A teraz, divočiny, povedal Max, Teraz sa budeme hojdať na konároch. Postaviť sa. Zavesiť sa na konáre a hojdáme sa. Humáve a sadnúť. A teraz, povedal Max, teraz budeme malé divočiny voziť na chrbtoch. Postaviť sa. Divočina na chrbát. Chytiť ho za dve nohy, aby ho nepadla a ideme. Humáve a sadnúť. A Max povedal. A už dosť. A poslal všetky divočiny spať bezpečne. Potom si chcel to. Zrazu mu bolo strašne smutno. A už nechcel byť kráľom tam, kde žijú všetky divočiny. A chcel byť niekde, kde by ho niekto mal zo všetkých najradšej. Mu nos zavoňal niečo strašne. Čo ti vonia? Niečo strašne dobre tu vonia. Až z druhej strany sveta. A Max nastúpil do loďky a rozhodol sa plávať naspäť. A divočiny nariekali. Prosíme ťa, neopúšťaj nás, my ťa máme radi. My ťa od lásky zjeme. Lenže Max povedal, a nie. A divočiny spustili strašný rev. A celili svoje strašné zuby. A dúľali Svojimi strašnými žltými očami. a celili svoje strašné pazúry. Ale Max im zakýval. Ahoj, divočiny. A divočiny odkývali. Ahoj. Divočiny odkývali. Áno, tam je ahoj. A Max stával na